to bude papaničko. Jaj, okamžite mi otvorte, lebo vám ten domček sfúknem. My sa ťa nebojíme, vlčík, lebo tento domček je z dreva a je veľmi silný a ty ho nemôžeš sfúknuť. To sa ešte uvidí. Tak sa vlk nadýchol. Fúkol raz a nič. Fúkol druhýkrát a zase nič. No veď počkajte, ja sa rozbehnem a do toho domčeka kopnem a ten domček spadne. Tak sa rozbehol vlčík. Kop! A celý domček sa zvalil z dreva. Pomoc, pomoc! Utekajte! Ja vás chodím mať papán. A tak utekali prasiatka k domčeku, ktorý bol murovaný. V tom murovanom domčeku bývalo tretie prasiatko. A tak utekali za ním. Pomoc, naháňa nás vlk. Klop, prasiačeli. Klop. Otváraj, nechoj, lebo nás ten vlk spapá. No poďte, skovajte sa ku mne. A tak sa tri prasiatka skovali v murovanom domčeku. A len čo buchli dvere, už tam bol vlk. A teraz ja mám tri prasiatka a všetky v jednom domčeku. Joj, s popom, to bude papaničko. A tak prišiel a kričí na prasiatka. Okamžite mi otvorte, lebo vám ten domček zvalím a aj tak vás spapám. My ti neotvoríme, vlčík, lebo tento domček je murovaný a vôbec sa ťa nebojíme. Ty nám nemôžeš nič urobiť. To sa ešte uvidí. A tak sa vlk nadýchol. Fúka do domčeka a nič. A zase nič. No veď vy uvidíte. Tak sa teda rozbehol. A kopol do domčeka. Moja nožička. Veru domček zostal stáť. A vlk s bolavou nožičkou kňukol. A prasetka sa smiali. Nemôžeš nás váliť, domček, lebo je murovaný. A tak vlčík hladný veru domček nezvalil. Ako chcel, tak chcel, ale sa mu to nepodarilo. No a tak sa pobral smutný preč. A odvtedy si tri prasiatka nažívajú v drevenom domčeku. A je im dobré. Odvtedy už vedia, že dobrý a silný domček sa má postaviť veru z kameňa.